spolu s Tebožice obohacenou o hudobníky, spieváky, hlavne z Chlumecka, niečo z Krnovska a takové sestave hrali v Odrách pred rokem na diecezným setkaním mládeže. Takže za malou chvíli budú na podiu. Alebo môžu říct spolu z Tebožice a obohacenou o hudebníky, hlavne z Fulnecka, také z Krnovska, v jakém působili v Odrách na diecezním setkaní mládeže před rokem. Pekného scholu, ja bych chtěl ešte poděkovat vám všem, kteří jste běželi, zavodili nebo uctili památku otce Jošky, i když jste nestali na bedně, ale dali jste do toho své síly. A všem vám, kteří jste přijali pozvání na tento koncert, a přeji vám krásný zážitek. Chváliť Boha, chceme se s vámi modlit a chceme taky nějak připravit atmosféru pro koncert Simi Martausové. Dneska slavíme svátek Panny Marie, prostřednice všech milostí a právě následující písnička bude Mariánská. Thank you.
deti z Chola z Tebořice s obohacením o hudebníky a zpěváky. Děkujeme za krásný zpěv. Ať vám to dále dobře zpívá. Ať... Že vám moc krát opravdu děkuju za všechny písně. Děkuju, že jste si žádali přídavek. Poprosil zástupců obce a jedného z těch, kteří tady přispívají, aby prosím pana Kláska, aby nás přišel pozdravit krátkým slovem. Našeho bezměla jedno velké štěstí. Dostala postupně po sobě tři výborné kněze. Jim pomohli finančně nebo prací. Výsledkem je tady ten areál a naším cílem by mělo být aspoň občanů z Těbovic, aby obec Těbovice se aspoň vzdáleně přiblížila k tomu stavu, kterém je dneska tento areál. Nelze nespomenout ještě jedna věc. Dneska máme taky výročí konce světové války před 70 lety. Nezažili jsme válku, buďme rádi. My starší jako já jsme ještě poznali konec války. Díky spojencům můžeme žít míru. V tom obyčejném míru, který my obyčejní lidi potřebujeme. Za chvíli tady přivítáme hudební skupinu se slovenskou zpěvačkou Simonou Mahbacovou. Ještě jednou s přáním všeho dobrého. Děkuji. Tak ještě jednou všechny všem vám přeju, ať se tady cítíte opravdu jako doma u Matky Boží Panny Marie. Ale mezi tím by som rád poděkoval všem sponzorům, těm Hlavnice a Pekárna Král. Těm všem prosím vyjadřeme vděčnost potleskem. Aha, mám tu brachu ještě. Od Košic až. Dobrý večer vám všetkým prajeme. Sme veľmi radi, že dnes tu môžeme hrať aj my na takejto krásnej udalosti ako poctu Jožkovi Motikovi. Je to pre mňa veľká čest, lebo som si pozerala o ňom, ako žil a je mi to veľmi blízke, lebo aj ja som taká turistka. Tak naozaj je to pre mňa veľká čest. Zobrala som si čaj so sebou, lebo mi je veľká zima, ale počula som, že niektorí tu so sebou máte aj tvrdé. Tak keby mi to nepomáhalo, tak mi môžete doliať. Predtým, ako začneme, by som vám chcela ešte predstaviť týchto piatich mužov, chlapov, aby ste vedeli aspoň, ako sa volajú a kto vám to dnes večer bude hrať a spievať. Tak toto je Pišta Lendel. Zo Šamorína. Toto je Maťko Gašpar. Toto je Maťko Zajko. Toto je Maťko Wittgruber. A za bicími Igor Ajči Sabo. A kto sa zranil, si ty. Možno by nám vydržal vzťah dlhšie, keby som dovolila, aby si mi ušiel. Tak... Keby sme sa boli melom, možno by sme vyzerali bielo. Keby sa nám viacej chcelo, keby sme sa boli melom. Uvedomila, že zamilovaný človek, on vyzerá to tak veľa koláči, keď si tak chodí po svete a sa tak natvíja sa. A ako som sa tak dívala na ten koláčik a rozmýšľala nad týmto, tak som napísala text Baby pekný. Sa tak na vás dívam a také malebné to tu je. Ja si vás potom musím odfotiť. Aj tam hore deti na panenke Márii. To sa len tak nevidí tam na streche. Na... Chcem, aby sa odľahčí lásko, kde hľadajú na velína.
zdraví. A snopou sena na poliach prechádzam s malým batôžkom, kde sa ľudia neboja, a v ruke mám kríž z koráliek. Spievam na hlas žalmy si, slnko stavi hračkou svetla, z Božích rok len si visí. Aj keby všetko zlyhalo a nič nebolo v knihách, Božia láska ostane a nikdy nezlyhá. Ťačnosťou, že dar viery mám, v modlitbe zatajujem dých. Láska, čo je obetou, učím sa, čo vlastne je, prečo lásku pečatia priesvitne biele záveje. A viem, že človeka to vždy viacej ťahá ku dobru, iba z lásky ku ľuďom chcem dať vás na obrus. Aj keby všetko zlyhalo a nič nebolo v knihách, Božia láska ostane a nikdy nezlyhá. Hoď visíš na lane, aj keby všetko odišlo, ona ostane. Krásne vidieť, že niekto posúdil za niekto takú stopu, že ho ľudia majú radi, aby som tiež tak chcela byť.
Každý sú aj v lepore, ten svet spie. Posun nie vždy ide s vekom, závislí sme vždy na niekom. Čo s nami boje o vzácný čas? Ochránky do parkov, samozrejme to neodsudzujem, lebo ono to zahrieva. Ďakujem, ste veľmi zlatí. Pochopili ste to. Nedá sa opísať slovami humor, čo odznieva cestou. Chlapci, mne dobre je tu s vami, aj Džinko, ty s tvojou vestou. Meduško, ty s tvojím čili, a Maťko, čo povie vtip len v správnej chvíli. Vitko, čo čumáčik požil, a Pištík a jeho šamorínsky nožík. Priznám sa vám na rovinu, milujem kávu a to vinu. Priznám sa vám, že je skvelé mať 5 chlapov v kapele. Už
iba chvíľa stačí mi a budem dobre sa mať. Ak by aj búrka bola, budem sa na gondola. Rozpíjem som ja, sa predla na nie. Svetrok rozťahaný, ku šťastiu chýba, žiba, učiť sa povedať nie. Pekne poďakovať za tú atmosféru, ktorú ste nám tu priniesli. My sme zatiaľ mali tak plné toto priestranstvo, keď sme sa učili s otcom Jožkom, potom s chlapcami, s Petrom a Tomášom, a tak sa nám to spájalo, že je to plné, keď je pohreb. Vy ste nám vrátili to, čo nám otec Jožko tu chcel dopriať, aby tu bola radosť, aby tu bolo stretnutie ľudí z rôznych kútov, z rôznych záujmov, aby sme sa tu cítili dobre. Veľmi pekne ďakujem.